Tam už neotočíš. Tu už len tu. Máme, vidíte. Do kostola sa chcete pozrieť, na kostol. Čo to máte? Mágiče. Tu máte fontán. A co ti się odpaliło? Już dokąd to nie widać. Dajcie si dole gumby, vyzliekajte si deti. Neplíte 5 minút iba. Poloha 20. Rozumiem. Potrebujem ťa presunúť, aby sa presunul na ulicu Palarikovú k baru Bastila. Je tam vlastná výtržnosť. Rozumieš to? Opakuj, nerozumel. Koniec, takisto stiahujem motohliadku, presunte sa k baru Bastila, kde je vlastne na výtržnosť. Potrebujeme tam viacej síl. Rozumieš to? Koniec. Takže takýmto spôsobom sa dorozumievame s riadkami. Každé motorové vozidlo slúžené má takisto vysielačku a v podstate tieto vysielačky, tieto motoroly majú dosah až, dá sa povedať, nejakých 20 km. To sú vozidlové. Tieto malé vysielačky majú dosah nejakých do tých 5-6 km, v pohode sa akože dorozumejú. Kedysi, keď bola taká hustá sieť počítačov, mali sme také staršie typy vysielačok. Ak ste niekedy boli v Bilošovej na rybníku, čo je cirka nejakých 10-11 km, tak v podstate až tam sme sa dorozumievali s ručnými vysielačkami. Teraz tá sieť tých počítačov je tu obrovská, takže dosť to ruší. Ale tu povedzte sa, akože celkom dobre sa dorozumievali. Pán by chcel byť mestským policajtom. Ešte som sa nerozhodol. A ty? Neviem. Ešte mám dosť času. Čo sa vám na práci mestských policajtov najviac páči? A čo si tým zapamätá? Aké je číslo na mestskú policiu? 158 určite. 150. Kto hovorí, aké je číslo na mestskú policiu? Kto z vás vie, chlapci? Tu? Áno, tu? 159. Výborne, áno. Čo vám ešte ukazovali? Vysielačky. Vyskúšal si tú vysielačku? Ani nechceš? A chcel by si byť mestským policajtom? Myslíš, že to je ťažká práca? Hej. Zariadenie. Kamerový systém. A na čo slúži? Neviem. Nepovedali vám, na čo slúži? Slúži na to, aby sa zaznamenávalo, že či tam niekto kradne, alebo uteká, alebo to zabíja. Vyskúšali ste si to? Áno. Chcela by si mať taký kamerový systém doma? Určite. Ty ma to ťažké, že? Čo ťažké? Nie, ťažké. Len teba kolenek saha. Tvojej nohy. Nesmeš tu vykať, lebo a poviem vám takú berličku, A čo je toto? zakročovali proti takému Slzný plyn. Dávaj svetečky, nepočúvajte to. Doslova, on mal takú ruku, že tie puta sme nemohli, na ten posledný súboj sme udali, hej? Takže to je taký paradox, že niektorí ľudia, aj tá technika, keď je, tak niekedy sa nedá použiť, pretože ľudia sú rôznych konštrukcií, hej, dá sa povedať, tak sme nemohli doslova tie puta ani použiť.
Keď stojí tam, kde nemá vozidlo, tak sa na nasadí papučatku, sa zavolá na políciu, dostane pokutu a ostane. Je dobre, keď je to tichučko a chcem vás upozorniť na to, aby ste sa mi nezrakli, lebo padnú to aj výstrel zo služobnej zbrane. To nie na to páchať. Takže aby ste sa nezrakli, bude to také silná rána, lebo sa nám to bude určite ozývať, ale bude to pre všetkých zážiť. Keby náhodou pri tom zákroku ten psík služobný pes pribehne tu, netreba sa báť, nedvíhajte ruky, nekričte. Tam normálne stať, neviem, či sme už spolu boli a rozprávali sme sa o tom, ako sa správať ako psovi, ktorého nepoznáte. Čo ho nehľadkám, ale hlavne, keď začneme nejaké súdke pohyby robiť, alebo utekať, alebo niečo. Ten psík vám nič neurobí. Dobre? Ja nakoniec ja budem hneď za vami. Daj si ruky za hlavu. Vráti si. Dáni si. Ježišmaria. Rozpaž ruky. Bravo si ho. A čo si seba? Nie! Jakže nie? Toto čo? Toto čo? Čo máš ešte? Máte záujem, môžete si pozrieť priamo ešte priestory mestskej polície a polície u nás, čo policajti tam robia, máte možnosť sa pozrieť na kamerový systém, vyskúšať si to sami s tými kamerami, pohrať sa v ložovkách, to nemerať, ale určite vás ten náš operačný pustí, máte možnosť pozrieť si služobné vozidlá, vyskúšať si komunikáciu, ako komunikujú policajti, to vysielač. Páčilo sa vám? Áno. Mali ste strach? Nie. A čo sa vám najviac páčilo? Ako ho zlomili. Ako? Ako ho zlomili. Ako ho zlomili? Kto z vás by chcel byť mestským policajtom? No,